Takže vítám tady Adriana Gulu, trenéru momentálně MŠK Žilina. Máme tady pár otázek připravených pro Aďa. První otázka, co ho nejvíc motivuje v roli trenéra? Tak keď to mám tak rýchlo zadefinovať, tak je to o rozvoji hráča a o tom, že môžem niečo tým hráčom dať. Vlastne, preto som sa rozhodol ísť do toho coachingu, že som bol presvedčený, že môžem tým hráčom dať niečo, čo by mohlo strašne pomôcť v ich kariére. Som bol presvedčený, že potenciál hráčsky na Slovensku je na Slovensku veľa zaujímavých, talentovaných chlapcov, len som dôveroval tomu, že keď budú správne vedení, tak môžu niečo dosiahnuť a to ma tak najviac motivuje, že po tých pár vstupoch, ktoré som na začiatku kariéry urobil, lebo ja mám krátku zatiaľ kariéru trénerskú. Ale aktívni? Ale aktívnu, okamžite prakticky som dostal šancu v najvyššom stupni toho fotbalu našeho mužského. Tak po tých pár vstupoch som videl, že proste to mužstvo raketovo napredu, že tí hráči idú hore a to ma proste motivuje do ďalšej práce, že neustále sa rozvíjať a neustále im prinášať nové veci, aby oni boli lepší a to je asi... Dá ostatním hráčům vlastně nějaké schopnosti, dovednosti, posunout je úplně kam jinam. Posunúť ich vlastne jednak to, čo som zažil, lebo som proste cítil, že jednoducho dalo sa urobiť ešte viac. A teraz nechcem, aby oni robili takú chybu, tak proste chcem ich viesť tak, aby naplno rozvíjali svoj potenciál. A dneska nikdo nevie zadefinovať, kde ten potenciál je. To je jedno. Dneska jsem vlastně říkal, že ten chlapci se jenom dotkli svého potenciálu, mají strašně nízký věkový průměr a co už dokázali jenom začátek. Pokud si uvědomí, ale samozřejmě některé věci a budou na nich tvrdě pracovat. Jasné, vždy to je o tej tvrdej práci, pretože ten úspech neprichádza sám, prichádza úspech, ale iba čiastkový. Proste vystrelíte a to dokáže každý, vystreliť na jeden zápas, na dva zápasy, streliť jeden gól. To dneska v tej slovenskej lige dokáže akékoľvek mužstvo vyhrať zápas, ale najväčší rozdiel medzi mužstvami je vyhrávať tie zápasy v sériách a proste dominovať, čo je našou úlohou a cieľom, dominovať v tých zápasoch aj herným výkonom. Je to tak, super. Druhá otázka, aby jsme to opravdu velmi zkrátili. Jak se vysporádáváš s prohrama? Tak však všetci sa snažíme budovať víťaznú mentalitu a snažíme sa proste vyhrávať a tlačiť hráčov do toho, aby vyhrávali. Těžký období bylo, a ještě čekají těžký období, tak to prostě je. Těžké situace definuje ten tým, jak se s ním vypořádá, ale ty, jak se s ním vypořádáš sám? Tak, je to naozaj ťažké, keď proste sa snažíte pripraviť to mužstvo ako každý jeden tréner na maximum a nevím, kde to. Takže tie prehry, jak sa s nimi vysporiadavam, chvíľku som sám, alebo väčšinou som sám ako tréner. Ťažko je to potom aj doma s rodinou prepnúť, ale preto som sa rozhodol pracovať trošku inak, aj nejakými mentálnymi postupmi a snažil som sa vlastne veľmi to pomohlo rozdeliť tú rolu trénera a proste rodiča. Perfektne. A nehovorím, že to viem už dokonale, určite nie, ale sú tam stále veci, ktoré treba zlepšovať aj v tomto. Okay. Vysporiadávam sa s tým chvíľku veľmi ťažko, napriek tomu, že sa snažím zachovať chladnú hlavu bezprostredne po zápase a vyslať message hráčom, ktorý je pre mňa najdôležitejší. Nebyť emocionálny po zápase, veľmi dôležitá vec. Presne tak, aby tam nebolo veľa emócií, aby tam nebolo to, že okamžite chcete niečo zadefinovať a potom, keď si pozriete video, záznam zistíte, že to tak nebolo. Neznamená to, že nepracujem v emóciách, proste viem vybuchnúť, viem to proste dať zo seba von, lebo tí chlapci musia cítiť, že vám to nie je jedno. Ale naučil som sa, že najprv si to proste v kľude celé prejsť a potom s chladnou hlavou robiť viac tých rozhodnutí. Viac s chladnou hlavou rozhodnutí, ako do toho ísť pomale. Aj keď aj takéto rozhodnutia určite prichádzajú. Ale na neposlednom rade tie prehry nás strašne posúvali, lebo my sme tam najväčší posun výkonnosti, čo nikto nevidí, proste z môjho pohľadu urobili vtedy, keď sa nám nedarilo. Je to nepríjemné obdobie. Je to nepríjemné obdobie, ale zrovna to obdobie sme si povedali, že nás môže strašne posunúť, pretože tam sme vedeli zadefinovať pocit prehry. Tí chalani, naši chlapci, ktorí proste dostali tú šancu vo veľkom klube, v prvom mužstve, neboli zvyknutí vôbec na prehry. Pretože pracovali v dorastoch a v žiackých kategóriách vo výbornom mužstve, vo výbornom klube, ktorí vyhrávali iba zápasy. Potom išli do reprezentačných výberov, ktorí takisto sa im stávalo, že vyhrávali viac zápasov, ako prehrávali. A najednou prišli do prvého mužstva, až boli pod drobnohľadom oveľa výraznejšie. Iné očakávania, iný tlak mediálny. A najednou nevyhrali, alebo zrazu nevyhrali zápas. Ale práve vtedy som bol presvedčený, že sme sa najviac posúvali, hoci neviditeľné a
Ty jsi to neviděl. Samozřejmě, já jsem s nimi robil každý jeden den. Každý den jsem pamatuju to období, bylo to velmi těžké období, ale bylo tam něco, co jsi vlastně řekl, co oddělilo ten tým od ostatních týmů, a to, že když bylo dole, tak viděli, že se zlepšují. Viděli, že se zlepšují, a k tomu těžko nebylo to tak viditelné na ven. A těžko se tomu uverí, že sa zlepšujete, ale na to my pracujeme nielen s pocitmi, ale aj s argumentami. Čiže prvá vec bola dôležitá, že zažili pocit prehry, ktorý oni nepoznali, a už potom sme dokázali konečne oddeliť. Toto je pocit prehry a pocit víťazstva. Keď sme vedeli oddeliť tieto dva pocity, lebo oni neprehrávali a zrazu keď to zažili, snažili sme sa im vysvetliť, že musíme sa tlačiť, nie že báť sa prehry, ale tlačiť sa do víťazstva, lebo ten pocit je nenahraditeľný a postupnými krokmi sme cítili, že to naberá tie správne intencie, ale bolo to naozaj o tvrdej robote a aj o nepříjemných věcech, ale to nás prostě posouvají. Je to tak, to je vlastně odpověď už na tu třetí otázku, vlastně jak se vypořádal tým a ty vlastně s těma programa. A když to vlastně zadefinuju, vypořádal se s tím, že viděli zlepšení a tím pádem si věřili, že to prostě ta série se prolomí. Viděli matatelné zlepšení. Ty jsi viděl, hráči tomu taky věří, samozřejmě, nebudem svoje Oli okolo, který vidí jenom zevnějšek, a ty jsi dokázal zadefinovat ty klíčové prvky hráčů, ty parametry, které byly prostě jednoznačně lepší měsíc co měsíc. Áno, a to ti dalo víru, že se to prostě dokáže zlomit. Presne, to sú tie parametre, ktoré sú uchopiteľné, nielen pocit, ale parametre uchopiteľné. Na to my proste v našej práci dlhodobo natáčame každý jednu tréningovú jednotku, čo je proste výborné. Prečítal som si, že to robí Van Gaal, teraz na novo Manchester United, a my to už robíme 5 rokov. Trošku späť. Takže to je pre nás, alebo Ancelotti v Real Madrid to robia, my to robíme dlhodobo, samozrejme v skromnejších podmienkach, ale dá sa to urobiť bez problémov. Je to o ľudskom faktore. A na to, aby ste dokázali zadefinovať tie parametre, nemôžete pracovať len s pocitom, musíte pracovať s argumentami. A keď ten tréning videli sa, ako hrajú. Posúvali sme to, každý zápas máme urobený cez počítačovú analýzu a dáta hráčov, jednotlivcov, totálne rozdrobený výkon do jednotlivých vecí, ako sú prihrávkové činnosti, osobné súboje, kontakty s míčem, proste strelecké veci, súboje. Tak nie je to len v dátach suchých, ale je to v číslach, ale je to aj vo videu. A toto všetko hráči dostávajú zjednodušenou formou ako individualita, čiže my sme neriešili vlastne v tom danom stave len tým, ale proste totálne individuálne rozhodnutie. Mozaiku ste rozbili a začali ste zlepšovať jednotlivé elementy, a sa mozaika zlepšila celá. Presne tak, a proste tým pádom oni chápali, že keď budeme hrať dobre ako tým, tak aj im sa hrá veľmi dobre a budú sa zlepšovať ešte viac, lebo aj s tým sme mali problém, že v tom veľkom klube tí hráči viac mysleli individualisticky. Sice sú kvalitní ako individuality, ale nikdy sa v kolektovom športe nepresadíte tak výrazne, keď budete myslieť iba sám na seba. Přesně tak, tady ten coaching vlastně dynamiky týmu, co se tady nastartuje už několik měsíců, je úplně jiný než jenom individuální coaching, který jede každý. Takže to boli strašne dôležité veci a ako som si ja dokázal veriť stále, tak to úzko s tým súvisí, že proste tú prácu musíme mať postavenú, lebo sme sa spolu do toho dopracovali, samozrejme na základe tvojich impulzov, lebo niekto príde na to sám, ale ja som na to potreboval naozaj pomoc človeka, kvalitného človeka, ako si ty, a zistil som, že proste tú prácu treba mať postavenú nie na osobnom profite. Systémové je normálna vec, ale proste ale nie na to, že chcete. Nikdy som nešiel do futbalu s tým, že chcem byť viditeľný a chcem byť uznávaný. Chceš ešte rodinný typ, aspoň si to myslím, za tú dobu. Jasné, tam ja mám postavenú tú prácu na úplne odlišných veciach, čiže mne jedno, čo sa píše v médiách, aj tam som sa posunul proste pri tých prehrách, že som bol mentálne silný a nečítal som absolútne médiá, mal som čistú hlavu a hodnotil som hráčov na základe môjho oka a nie na základe toho, čo kto píše, čo kto povie. Je to tak. Takže preto som si mohol veriť, lebo aj keď som pracoval v Trenčine a spolupracovali na diaľku, tak som si zapisoval, že čo som urobil správne. To jednoducho tak je, čo sme urobili dobre, kde bol posun, ako sme dokázali urobiť sériu zápasov, ako rozvíjame tých hráčov. My máme do detailu zapísanú každú jednu tréningovú jednotku a ešte uloženú aj vo videoanalýze. Takže toto je ten znak sebavedomia. Je to tak, presne tak. Hoci na chvíľku zapochybujete, čo je prirodzené, ale keď sa potrebujete v tej ťažkej chvíli o niečo oprieť, tak sa proste vrátite do toho, čo robíte, ako to robíte. Retrospektíva strašne dôležitá. A tam potom na tej sebadôvere, ako chceme robiť s hráčmi, tak proste musím robiť aj ja na tej sebadôvere. To nie je len záležitosť toho, že ráno sa zobudíte a budete sebavedomí. Ja sa musím tvrdo aj pracovať. Na nej sa snažím tvrdo robiť a samozrejme niekedy
výraznejšie, niekedy menej výrazné, lebo naozaj tej práce je strašne moc, ale je veľmi, veľmi potrebná. Perfektní. Děkuji, Aďo, za rozhovor, určitě se uslyšíme velmi brzo, držím palce a hodně úspěchů. Ďakujem pekne, my ďakujeme tiež za pomoc.